Srdečne vás teda ešte raz vítam na pôde Slovenského národného múzea, Múzea Ľudovita Štúra. V týchto našich skromných priestoroch mysleli sme v 200 ročnici, že prídeme k trošku lepším, ale žiaľ, 200 rokov Štúra prešlo a ostalo to tak, ako bolo. Či sa nám do budúcna niečo podarí, je veľmi otázne. Ale nevadí, priestory nie sú reprezentačné, ale výstavy, ktoré robíme, verím, že dáte mi za pravdu, že určite áno. Aby som to nezdržiavala dlho, tak slovo hlavné dám pani kurátorke, pani doktorke Lubici Pavlovičovej. Ďakujem, ďakujem. Vážení hostia, keďže stojíme na pôde Slovenského národného múzea, aj tej skromnejšej, ja sa najskôr obrátim trochu do našej histórie. Sklárske huty existovali na Slovensku už v 14. storočí a ich počet sa neustále rozrastal. Až v 19. storočí sa na území Slovensko nachádzalo 40 sklárskych sklární. Bolo ich najviac, ich bolo na juhu stredného Slovenska, kde sa vyrábalo sklo nielen pre potreby bežných ľudí, ale aj jemné užitkové sklo pre bohatšie vrstvy. V tomto regióne pretrvala výroba skla až do začiatku 21. storočia. V známych sklárňach v Katarínskej hute, Málinci a Zlatne. A medzi ich najslávnejšie výrobky patrila napríklad dnes už znova vyhľadávaná súprava Zlatá Zuzana, ktorú si určite mnohí pamätáte a možno aj dodnes máte, ktorá sa vyrábala neuveriteľných 40 rokov od roku 1959. Tieto sklárne, vrátanie sklárne aj v Utekáči alebo najmladšej v Polkári, ktorá vznikla ešte v roku 1971, neprežili všetky zmeny po roku 1989, a v prvom desaťročí 21. storočia takmer všetky ukončili svoju činnosť. V roku 2015 sa podarilo obnoviť výrobu skla iba v Katarínskej hute. Jediná slovenská nepretržite existujúca skláreň je v Lednických Rovniach a je aj spojená so vznikom moderného sklárskeho dizajnu v 50. rokoch 20. storočia. Tento trend sa snaží zachovať dodnes a zdá sa, že sa jej to aj darí. Hoci prvé sklárske sympózium bolo na Slovensku zorganizované až v roku 1990, čiže dosť neskoro. Do roku 1999 sa ich uskutočnilo hneď ďalších 9, a síce 4-krát v Zlatne, 3-krát v Ledníckych Rovniach, alebo v technickom skle v Bratislave, dokonca aj v domove umelcov Moravanov nad Váhom, čiže v priestoroch, ktoré nemali žiadne technologické zázemie. Celkovo sa sympózii zúčastnilo až 75 výtvarníkov, najmä zo Slovenska, ale aj z ďalších európskych krajín a dokonca aj z viacerých kontinentov. Zhodnotenie tohto zaujímavého úseku sklárskej histórie a zároveň histórie Združenia slovenských sklárov došlo však až po uplynutí viac ako 25 rokov. Najskôr v roku 2015 veľkou výstavou v Mestskom múzeu v Bratislave s názvom Glass Movement, o rok neskôr v galérii Miloša Alexandra Bazovského v Trenčíne a napokon v Lani v Novohradskom múzeu a galérii v Lučenci, zároveň s vydaním kniha Umenie skla na Slovensku, ktorú vám ešte dnes bližšie predstavíme. Tu v Modre môžeme vidieť výber z množstva diel, ktoré vznikli počas sklárskych sympózií, čo je väčšina z nich. Žiaľ, veľa exponátov sa dodnes nezachovalo, buď sa nedali vypátrať, alebo sú zničené. Preto niektorí autori sú tu zastúpení svojou ateliérovou tvorbou alebo fotodokumentáciou. Predstavujeme tu aj autorov, ktorí žiaľ už nie sú medzi nami, napríklad Janko Mýtny, ktoré by sme si tu radi pripomenuli, preto má aj viacej veci vystavených, alebo Miloga Štár. Výstava, rovnako aj ako kniha, vznikli vďaka entuziasmu Lubomíra Ferka, ktorý bol nielen jedným z organizátorov sympózií, ale aj častým aktívnym účastníkom, ako aj autorom myšlienky vydania knihy a vlastne prípravy všetkých týchto výstav. Združenie slovenských sklárskych výtvarníkov, podobne ako väčšina umeleckých spolkov, spojilo pod jednou strechou autorov rôznych vekových kategórií, osobných charakterov a programového zamerania. To však neznamená, že sa na tejto výstave nedá prečítať aj jej ďalší odkaz. Niečo, s čím boli a sú všetci sklári spojení. Vystavené diela sú pozorohodnou ukážkou nielen ich výtvarného cítenia, ale aj nostalgickou spomienkou na slávne časy slovenských sklární a zručnosť ľudí, ktorí v nich spracovali. Veď najmä vďaka ním sklári mohli a môžu tvoriť tak, aby aj oni zanechali vlastný odkaz pre slovenskú kultúru. Ďakujem. Thank you.
druhej časti nášho programu o slovo teraz poprosím človeka, ktorý je dušou celej tejto našej výstavy a mnohých oveľa veľkolepejších výstav, ktoré sa dotýkajú tohto materiálu, s ktorým je krásne Čiersko. Je to akademický sochár Ľubomír Ferko, s ktorým sme sa poznali kedysi pred pár rokmi, 5-7, kedy nám ponúkol výstavu svojmu otcovi, Milanovi Ferkovi. A odtedy sme takí priatelia a už viacej krát sme sa zaoberali možnosťou vystaviť toto sklo. Nadiali sme sa, že bude raz krajších priestorov, žiaľ, ostali sme tak, ako som už hovorila týchto. Pán Ferko to len nevzdal. Prvopotne aj s pani kurátorkou nám to teraz tento týždeň inštalovali, krásne urobili, aspoň v tých našich možnostiach, aké máme. Ale pán Ferko je teda aj konateľ a taký hlavný patrón nad Združením slovenských sklárských výtvarníkov a je jedným z veľkých organizátorov tých sympózií sklárských, ktoré sa konajú už roky ročník, teraz mi pripomínate, 25 rokov, takže to je jubilejný ročník. No a keďže ja nie som povolaná povolenie on, tak ho poprosím o pár slov aj k výstave, aj k publikácii, ktorá sa tohoto všetkého týka. Nech sa páči. Ďakujem. Páni a dámy, teším sa, že ste prišli a prišli ste podporiť a tešiť sa s nami na tento sviatok sklárskeho umenia, ktorý je jedinečný v tom, že jednak uvádzame na svetlo Božie, na verejnosť našu novú publikáciu a takisto prezentujeme poprvý krát len slovenských autorov, ktorí sa stali účastníkmi našich sympózií počas 90. rokov, ktoré považujeme za zlaté obdobie vo vývoji slovenského skla. Toto desaťročie sa zapísalo veľkými písmenami do dejín slovenského sklárskeho umenia, pretože to nadšenie z tých nových časov, ten entuziasmus, tie nové možnosti z otvorených hraníc sa premietli aj do praktického života v umení. Preto každý rok sa diali niekde sympózia a pozývali sme si tam úžasných ľudí zo zahraničia a počas toho desaťročia sa na našich sympóziách vystriedali aj všetci domáci sklársky výtvarníci. Toto obdobie prešlo a nastalo také obdobie útlmu, ktoré z istej vzdialenosti som sledoval z nevôľu, pretože sám som sa ocitol v zahraničí na dlhé obdobie, kde som preniesol ťažisko svojej práce. Keď som sa vrátil z dlhšieho pobytu v Austrálii, kde som si uvedomil, ako veľmi rýchlo prach času odnáša všetky tieto spomienky, artefakty, ako nám vymierajú autori, účastníci týchto sympózií, lebo naozaj už možno pol tucta autorov, ktorí sa nám zúčastňovali v týchto sympóziách, odišlo nenávratne, som si povedal, že treba túto tému oprášiť, vrátiť sa k nej a začať sa jej seriózne venovať, pretože to prikryje prach doby, času a upadne to celkom do zabudnutia. Preto som postupne zorganizoval už spomínané výstavy, ktoré sa konali v miestach výskytu sklárskeho umenia a sklárskych výtvarníkov v tých centrách na Slovensku, čiže v Novohrade, v Trenčíne a v Bratislave. A dostalo to celé k tomu, že sa mi podarilo zabezpečiť kvalitného kunsthistorika, autora, známeho amsterdamského filozofa a historika umenia doktora Franca Jeursena, ktorý túto tému spracoval nie tým, by som povedal, lokálnym spôsobom, pretože nie je naviazaný na žiadnu zaujímavých skupín, ktoré tu pôsobia v rámci tejto sklárskej scény. A v rámci tohto odstupu my sme ho postupne zahrnuli všetkými materiálmi, pretože v 90. rokoch sme každý rok produkovali dokumentárny film z týchto našich sympózií. Vznikli rôzne katalógy a bola aj bohatá publikačná činnosť v časopisoch.
Týmto všetkým som ho zahrnul a po troch rokoch sme sa mohli tešiť z toho, že nám dodal rozsiahlý materiál, ktorý spracoval túto tému. Nie len teda bol publikovaný v tejto knihe, ale aj v známom sklárskom časopise v Holandsku, ktorý sa volá Fuse. A prvýkrát v takom rozsiahlom článku bola prezentovaná slovenská výtvarná sklárska scéna. Takýmto spôsobom sa podarilo uzatvoriť tento projekt, ktorý naplnil svoju úlohu na Slovensku. To je posledná realizácia tu na Slovensku, pretože tento projekt v celej tej svojej šírke, pretože tu toho máme oklieštený len o tú slovenskú účasť, odchádza na jeseň do Čiech, pretože Česi prejavili záujem o tento výstavný projekt a potom ďalej do zahraničia. Takže bude žiť ďalej svojim životom a dúfam, že úspešne prezentovať slovenské sklárske umenie a výsledky nášho snaženia nielen doma, ale aj v zahraničí. Preto sme knihu, ktorá je tu k dispozícii, sme urobili v štyroch jazykových mutáciách, v štyroch jazykových prevedeniach tak, aby dôstojne prezentovala nielen, povedzme, v anglosaskej oblasti, ale aj vo frankofónnom, prípadne v Holandsku, v týchto ostatných oblastiach Európy. Kniha, ako už uviedla túto kurátorka výstavy Luba, je 75 autorov, sú tam články, odborné články kurátorov, ktorí s nami pôsobili počas toho 10-ročia. A samozrejme hlavný je príspevok Jeursena. Kniha vyšla vďaka podpore nielen Fondu umenia, ale aj súkromných sponzorov. Mali sme tam významného sponzora, ktorý je firma Elsa z Bratislavy, ktorá sa zapodieva úplne inou oblasťou, ale vďaka pochopeniu svojho riaditeľa, pána Kováča, nás významne podporili a prispelo to k tomu, že sme túto knihu mohli teda vydať. Je to sviatok nielen pre nás, ale ja dúfam aj, že pre celú kultúrnu verejnosť. Ďakujem preto vám, že ste nás prišli takýmto spôsobom podporiť. Ďakujem pani riaditeľke múzea, že nám poskytla priestor a ďakujem kurátorke Lube Pavlovičovej za to, že pomohla s touto inštaláciou, s koncepciou tejto výstavy. Ďakujem, že ste prišli.